O tom, že Kelly Steels je unikátny elektrobicykel, sa ani nemusíme baviť. Dnes tu mám so sebou Rastia Baránka, ktorý vám povie rád svoje dlhodobé skúsenosti z jazdenia na tomto e-bajku. Diváci, tu môžete vidieť dva Kellysy, dva Teosy. Jeden je F90, ktorý je predo mnou. Rastio, ty máš tvoj špeciálny závodný Kellys, takže mohol by si nám povedať, že v podstate aké máš iné komponenty od klasickej sériovej výbavy? Tak v prvom rade máme inú farbu. Ja som veľký fanúšik tejto modrej, veľmi sa mi páči. Čo týka samotných komponentov, tak rozdiel najväčší je v tom, že mám bicykel uhádzaný v rámci našich sponzorov od Kellys Factory Teamu. Takže kolesa od Novateku kompletne zapletené, takisto vpredu 29 a vzadu 27,5, ako máš ty. Pri kolesách rovno spomeniem asi kotúče. Ja mám 223 od Galferu a 2 mm hrúbku. Keď pozriem na prúženie, to máme úplne rovnaké, akurát môj tlmič má väčšiu negatívnu komoru, takzvaný magnet, ktorý som si tam dával. Takisto máme iný kokpit, vidím, že máš dlhší predstavec ako ja. Ja mám veľmi krátky od firmy Pro, 35 mm rajdy, mám takisto Pro karbonové zrezané na 780 mm. Sedlovku od KS Suspension 200 mm, veľmi obľúbená, lebo mám dlhé nohy, takže stále môžete vidieť, že je trošku vysunutá. A to je asi všetko. Vidím, že máme iné blatníky a obidvaja máme pedále od Shimana. Ja mám trošku väčšie Sainty. Čo sa týka prehadzovačky, tak vlastne ty máš elektrickú a ja mám XT-čko klasickú. Klasiku. Dobre, poďme hneď na ten rozhovor teda. Keby si jedným slovom mal popísať, ako sa ti na Teose jazdí. Výborne. Vedel by si popísať tento nový Teos, alebo teda nový už je nejaký ten rok, predaj, ale tento Teos s tým predošlým, s tou predošlou generáciou? Je to obrovský rozdiel. V podstate tá predošlá generácia bol bicykel na 27,5 palcových kolesách. Ja som sa snažil si to nejak upraviť. Dali sme tam 29-novú vidlicu a dopredu veľké koleso. A vlastne teraz už nemusím nič také robiť. Je to mulet v základe, čiže všetky tie výhody toho veľkého kolesa vpredu a ovládateľnosti vzadu. Takisto systém prúženia je úplne iný. Je tam tinkling, ako mám na svojom zjazdovom bajku. Čiže bajk sa v zjazdoch správa úžasne, čo je pre mňa veľmi dôležité. A takisto vlastne úplne všetko je iné. Celkovo geometria je iná. Viac robená do zjazdu, do terénu. Na bajku sa veľmi dobre skáče. Je extrémne stabilný, je väčší, ako bola pôvodná a staršia generácia. Čiže tých zmien je naozaj veľmi veľa a asi si ani na všetky nespomeniem, ale robí to z toho bajku oveľa lepší bajk a má lepšie jazdné vlastnosti. Spomenul si tú geometriu, všetci určite vieme aj z tvojho YouTube kanála, že si jazdec Kellys Factory Teamu, takže určite si sa podielal aj na vývoji toho Teosu. Mal si vplyv na nejaké uhly, nejakú zmenu niečoho, alebo až tak nie, ako to bolo? V podstate my veľa riešime najmä zjazdový bicykel, keďže na ňom závodíme a riešime to priamo s konštruktérmi vo firme Kellys a oni vlastne už do veľkej miery vedia aj čo my máme radi, čo preferujeme, čo robí bike stabilnejší, to sú veci, ktoré im vlastne ani hovoriť nemusíme, skôr im dávame možno nejaký feedback na to, čo už oni vytvoria a takisto všetky tieto informácie za tie roky, predsa len už som v Kellyse od roku 2016, sú zapracované aj v tomto bicykli, systém pruženia je dokonca rovnaký ako na zjazdovom bajku, takže ten feedback od nás je skôr taký dlhodobý a to vlastne všetko bolo použité aj pri vývoji tohto rámu, ktorý je samozrejme špeciálny a takto by som si nenavrhol alebo neodvážil navrhnúť rám ani náhodou, pretože sa tomu nerozumiem, ale uhly a geometria z časti vychádza aj z našich poznatkov. Kedy si prvýkrát bol na tomto bicykli, nemyslím akože tomto konkrétnom, ale na možno prvom prototype, keď ešte ani ľudia alebo verejnosť možno netušili, že o čo sa bude jednať, že taký e-bike Kellys vyrába. Nepamätám si úplne presne dátum, ale pamätám si lokalitu. Boli sme v Piešťanoch v bikeparku Ahoj a naozaj neviem, kedy presne to bolo. Myslím, že to bolo niekedy na jar. A vlastne tam som skúšal prvýkrát sa odviesť. Hore som si samozrejme vyšlapal bez problémov a skúšal som nejaké skoky a tak podobne. A to bola vlastne moja prvá skúsenosť a bol som z toho veľmi prekvapený a naozaj som sa veľmi tešil, kedy už budem mať ten svoj a budem na ňom brázdiť tu po okolí. Aké si mal tie tvoje prvé pocity
povedal si teraz, že si bol príjemne prekvapený, ale myslím to tak, že je to v podstate ako zjazdiak s elektromotorom, alebo ako ti to vtedy prišlo byť, keďže si na ničom takom podobnom nejazdil? Prvé, čo sa mi zdalo, alebo čo som si hneď uvedomil a každému to hovorím, je, že horná rámová trúbka je veľmi nízko, čiže vytvára strašne veľa priestoru na manipuláciu s kolenami a veľmi dobre sa tak bicykel nakláňa do strán alebo sa klopí vo vzduchu, pokiaľ sa určite nejako pracovať s bicyklom. A v podstate náhoj je veľa skokov, takže som hneď na ňom trošku začal skákať a uvedomil som si, že sa s ním veľmi dobre hrá, aj napriek tomu, že je to e-bike, že je ťažší, ale keďže je tá váha dole a tá trúbka mi vôbec nezavadzia, tak som mal pocit, že je to veľmi hravé. Termoplastický hybridný oceľo-uhlíkový kompozit. Tak sa volá materiál tohto rámu. Čo si si povedal, keď si sa dozvedel, že takéto niečo je a že nový Teos nebude čisto z karbónu? Popravde, nikdy som nič také nepočul dovtedy a nie som moc technický typ, oveľa viac bicykle rád jazdím, ako sa rozumiem tomu, ako sa vyvíjajú a tak podobne. Ale samozrejme som sa tešil, viem, že, alebo teda mám dôveru vo firmu a viem, že Kelly zrobí super bicykle, takže či by to bol hliník, karbon alebo takýto špeciálny materiál, tešil by som sa na čokoľvek. A teraz odstupom času nemôžem povedať nič, čo by sa mi na tom nepáčilo, takže sa teším, že sa to podarilo a že tu máme takýto bike. Tomu sa budeme venovať aj, teraz si povedal, že s odstupom času. Takže keď si tak pozrieš ten Teos, alebo teda keď si tak spozoruješ, že jazdíš na ňom tuším sezónu už, takže za tú sezónu mal si nejaké problémy s týmto bicyklom alebo s týmto rámom? Viem, že vlastne je určite odolnejší ako bežný karbon, takže dajme tomu, neodletel ti kameň alebo nezlomil si ho? Kamene odletujú, ale niekedy ma trafia do topánov, niekedy do pišťaly našťastie. Do rámu som takú ránu ešte nedostal, aj keď viem, sa to často stáva. Ja v podstate karbonové bajky nejazdím. Môj zjazdový bajk je hliníkový, takisto môj enduro bicykel je hliníkový, takže tam sa o tie údery kameňov až tak nebojím, pri tomto trošku áno. Ale hovorím, zatiaľ som mal šťastie a v podstate ani som na Teose tak veľa nejazdil v zahraničí alebo na nejakých veľmi ťažkých tratiach, pretože celé leto závodím na bicykli a doma máme skôr také príjemné, jemné traily, nič náročné. Ale napríklad teraz sme boli 10 dní vo finále Ligure, kde to bol pomerne masaker a bajk obstal výborne, čiže zatiaľ bezproblémový chod a za mňa dobre. Jasné, teraz máš už druhý rám, v podstate túto modrú úžasnú farbu. Predtým si mal klasický čierny rám, kvôli čomu si si ich vymenil? Je to čisto nový rám práve s čisto novým nástrekom, ktorý sa testuje, aby bolo vidieť, či ho nejako neodrem časom, po prípade, či nevznikajú nejaké poškodenia laku alebo niečo podobné. Takže v podstate rám rovnaký, farba iná momentálne. Nastali aj takéto nejaké situácie, že si, dajme tomu, preletel skok alebo dal si brutálny doraz, prípadne, že si spadol a e-bike ti niekde odletel ďaleko? To sa mi našťastie nestalo, že by som nejako vážnejšie spadol. Samozrejme, nejaké šmíkačky po zemi a tak podobne také niečo bolo, ale nejaké veľké pády alebo úrazy alebo čokoľvek nie. Čo sa týka preletenia skokov, tak ja som pomerne čistotný jazdec, snažím sa skákať presne, ale samozrejme niekedy sa môže stať. Testoval som ho veľa v Kalnici po sezóne, kde som veľa skákal. Žiadne takéto veci nenastali. Samozrejme je cítiť, že tá hmotnosť je iná, takže keď preletíte nejaký skok, alebo teda keď ja preletím nejaký skok, tak ten bicykel reaguje tvrdším dopadom, ako je to napríklad pri zjazdovom bajku a aj zdvihy sú o niečo nižšie. Takže nedá sa to úplne vyrovnať zjazdovému bajku, ale boli sme testovať aj v rakúskom bikeparku Šokl, kde sú veľmi rozbité kameňové trate a dosť drsné podmienky a boli tam úseky, kde sa dalo skákať skoky na rovinu a jazdil som s chalami, ktorí mali zjazdové bajky a vôbec som nemal pocit, že by som mal nejaký deficit, takže to bolo super. V týme máš aj dosť dobrých kolegov, čo sa týka zjazdu. Aké majú oni poznatky z toho, kedy sú z toho Teosu? Sehnýho presný komentár ti nemôžem povedať, lebo je neslušný, ale povedal mi, že pre ňoho je to najlepší tréning na zjazdové pretekanie, aký môže mať, pretože sú to úplne rovnaké podmienky ako pri jazdení na zjazdovom bajku, kde sa snažíme byť čo najlepší, ale hmotnosť je vyššia, takže je to náročnejšie aj fyzicky, aj možno ovládateľne a zároveň je to veľmi podobné tomu, na čom pretekáme. Čiže hovorím, veľmi si to chváli a povedal, že už nikdy nechce zostať bez elektrobajku. K tomu samozrejme iné bajky, ale aj elektrobajk. Jasné, tak je to úplne niečo iné. Mal si nejaké problémy, čo sa týka prúženia, musel si meniť ložiska, niečo ti tam pukalo, klepalo?
Zatiaľ nie. Čo týka možno konkrétne ložisk, tak nemal som potrebu, pretože svoj prvý telos som dostal minulý rok v lete. V podstate na ňom jazdila asi viacej priateľka ako ja, keďže som bol celé leto na pretekoch. A jazdil som na ňom na jeseň pomerne dlho, ale v zime už som dostal tento nový s novou farbou, ale aj s novými ložiskami. Čiže neviem to takto dlhodobo posúdiť zatiaľ. Tak dlho som nemal jeden rám a preto funguje všetko dobre. Neviem, aké by to bolo, keby ho mám 2 roky. Môžeme spraviť o 2 roky ďalšie video. No, tak a povieme určite si o výmene ložisk. Jasné. Ale s týmto bajkom, alebo aj s tým predošlým, jazdíš prevažne takto mimo sezóny. Áno. Trénuješ na tom bajku. Jazdíš každý deň? Bodaj by. Nie, nejazdím každý deň. V podstate cez rok sa naň dostane veľmi málo kvôli tomu, že sme na pretekoch a takto v zime zase nehrám od dokárat počasie. Snažím sa chodiť aspoň 2-krát do týždňa, záleží od toho, čo mi trenér naordinuje, ale aj od toho, aké je počasie. Čiže veľmi ťažko by som hodnotil, alebo teda zhrnul, koľko jazdím. Niekedy sa mi podarí jazdiť aj 4-krát za týždeň a niekedy nejdem na bike aj 2 týždne. Takže určite jazdíš celkom často. Jazdím pomerne často, áno. Čo sa týka umývania aj bajku, tak zoberieš ho, tak toho opreš, vyvapkuješ, alebo si presne k tomu taký nejako šetrnejší? Vyvapkujem ho a teraz poďte všetci do mňa, že vapkujem bicykel. Nie, bývam v paneláku, nemám rodinný dom, nemám hadicu. Snažím sa napriek všetkým zákazom a tomu, aby sme to nerobili, aj vapkovať, ale naozaj s citom. Snažím sa dávať pozor na ložiska na ráme, na ložiska v náboji. Takisto sa snažím netlačiť vodu priamo v blízkosti motora a baterky a snažím sa vždycky umyť, keď je ešte bola to mokré, ešte to nie je zaschnuté, aby to išlo jednoduchšie. A samozrejme vždycky potom aj na Bike Mission to odporúčam, aby spravili jazdci základný servis. Stačí utrieť piestnice na tlmiči a na vidlici, utrieť reťaz, namazať, základné veci. Jasné, čiže aj napriek vapkovaniu so základným servisom si ešte nemenil ložiska, takže myslím si, že to je celkom dobré. Nechcem to nikomu akože odporúčať. Jasné. A samozrejme, keby má možnosť bajk umývať jemnejšie alebo hadicou, tak by som to preferoval viac, ale hovorím, jazdiť musím, umývať ho musím, takže robím to takto. Čo sa týka kapacity batérie, máme tu 720 Wh batériu. Vyhovuje ti to? Koľko trailov dáš na jedno nabitie? Predpokladám, že nejazdíš asi úplne na eku, keď jazdíš. Teraz by sa všetci z mojeho okolia zabavili, lebo jazdím iba na eku. Tak dobre. Práve preto, a to je asi aj odpoveď na tvoju otázku, že mi to stačí viac než dosť. Stále hovorím, som pretekár, takže celú zimu trénujem a fyzicky som na tom pomerne dobre. A v podstate e-bike mi veľmi pomáha v tom, že môžem jazdiť ďalej alebo jazdiť rýchlejšie, ale stále potrebujem dodržovať nejaké zóny, čiže jazdím väčšinou režim eko, veľmi málo trail, samozrejme záleží od vyšlapu, aký jazdím, ale 720 Wh baterka je pre mňa absolútne dostačujúca. Pre divákov mám nejakých 78 kg, jazdím z jazdovej gumy, som aj pomerne ťažký na to, že som chudej postavy a jazdím aj hrubé gumy, napriek tomu mi baterka vydrží veľmi veľa. Ak by som to mal nejako v číslach povedať, tak vo finále Ligure minulý týždeň sme zajazdili okolo 2500 výškových metrov, cez 50 km, možno skoro 60, a minul som 3 paličky z 5, na 2 paličky mi zostali, keď som prišiel na ubytovanie, ale jazdili sme režim eko, nastavený na nejakých približne 20% výkonu celkového, takže skôr nižší výkon a skôr dlhší dojazd. V podstate, čo sa mňa týka, ja už by som väčšiu baterku nepotreboval, kľudne by som si zobral radšej ľahšiu s rovnakou kapacitou, pretože mi to stačí. Neviem, či si čítal u nás na NT Bikery článok, že Kelis predstavuje nový model Teos F100. Rasťo, vieš nám povedať niečo bližšie o tomto modeli? Moc toho neviem, ale viem jednu vec, že má byť veľmi ľahký a sám som zvedavý, ako bude vyzerať. Článok som videl, takisto v rámci nášho tímu sme sa o niečom bavili, alebo teda vieme, že sa niečo chystá. Neviem presne nejaké detaily, ktoré by som mohol povedať, alebo teda čo presne, ako bude bike vyzerať. Myslím, že koncept bude veľmi podobný, samozrejme budú tam ľahké komponenty a myslím, že v Kelis chcú zachovať veľkú kapacitu baterky. Motor taký, ako je na tomto, takže aby sa neznižoval výkon alebo kapacita, ale aby naozaj bol e-bike stále veľmi silný, rovnako ako tento a zároveň veľmi ľahký. Tak určite sa necháme prekvapiť, kedy napreduje, čo v podstate vidíme aj takto priamo pred nami. Kde si myslíš, že budú e-bajky o 5 rokov? Smeruje to tam, že budú
podľa mňa hmotnosť niekde tam, ako boli kedysi enduro bicykle. Možno úplne na tom istom uvidíme. Naozaj sa to každý rok posúva. Som zvedavý, aké budú výkony. Naozaj mám pocit, že už tieto sú veľmi silné, tie bicykle, ale samozrejme vývoj nezastaviš, takže budú podľa mňa určite silnejšie, budú ľahšie, dojazdy budú dlhšie, možno budú nejaké rýchlejšie nabíjania, ťažko povedať. Hovorím, nie som moc technický človek na tieto veci, ale veľa radšej na nich jazdím a akékoľvek budú, tak určite ma na nejakom uvidíte. Môže to znamenať z toho pohľadu, že zoberiem si klasický bicykel a hodím ho do koša? To dúfam nie. Dúfam, že to nestane. Samého ma trošku desí, aké sú elektrobicykle super. Na druhú stranu nie je úplne dobré, aby tie klasické vymizli a bol by som rád, keby sa jazdí aj na tých, ale kam to bude smerovať, naozaj neviem. Tak Rasťo, ďakujem ti za rozhovor. Bolo to určite prínosné. Ďakujem. Myslím si, že si divákom povedal veľa informácií, ktoré by chceli vedieť, hlavne keď by si chceli kúpiť takýto Teos. Pokiaľ by ste chceli si pozrieť Rasťo nejaké videá, určite má svoj kanál, prípadne na Instagrame, alebo keby vás niečo zaujímalo ešte, napíšte to dole do komentáru. Rasťo, díky a vidíme sa na budúce. Ďakujem aj ja. Ahoj.